Začali sme riešiť situáciu nášho bývania kvôli tomu, že bývali sme síce v priestrannom, dispozične veľmi dobre riešenom dvojizbovom byte, ale už sme z dôvodu rodiny potrebovali väčší trojizbový a tak sme začali riešiť nielen tzv. Svojpomocne, ale sme pritom sa spojili s realitnou kanceláriou. Pre mňa bolo najťažšie to, že prišli sme k záveru, že na jednej strane potrebujeme hľadať a kúpiť nový byt, ale zároveň sa aj vysporiadať s existujúcim. Najviac som sa obával toho, že keď sa rozhodneme pre predaj vtedajšieho bytu, tak či sa nám podarí v akom čase, aj bola rozhodujúca cena. A zároveň, čo sa týka kúpy nového bytu, aby tam nenastalo nejaké riziko, čo sa týka majiteľa, aby nebol nejaký neseriózny, aby sme sa nedostali do nejakých finančných nepríjemností. Najväčší otáznik bol v tom, že ako sprocesovať predaj a prevody peňazí na jednej strane od nás k predávajúcemu bytu, čo sme chceli riešiť, a zároveň na druhej strane, keď sme my predávali náš byt, aby aj toto dopadlo všetko v poriadku, bezpečí. Ten moment bolo hneď úvodné stretnutie, keď sme si s realitnou kanceláriou, s ktorou sme to celé riešili, dohodli stretnutie a sme si nakreslili celý proces, čo to obsahuje, kto čo, kedy má spraviť, čo má kedy nasledovať. Bolo to, že tých otázok a tých myšlienok bolo veľa, ale na každú som dostal reálnu, jasnú odpoveď, že nemal som pochybnosti v žiadnej oblasti, čo sa týka tohto procesu. Organizačne som dostával jasné informácie, čo sa týka komunikácie, nenastali tam žiadne problémy, ako aj dohodnutých krokov a následnosť jednotlivých krokov. Tak opäť zdôrazním, bolo to zrealizované na vysokej profesionálnej úrovni. Z hľadiska procesu predaja by som išiel tým istým spôsobom, ako sme mali možnosť zažiť. Na tom by som nemenil nič. Kebyže to riešim sám, tak určite by som to po časovej stránke nezvládol. Keď sa za tým spätne pozriem, tak určite by to nebolo reálne, aby tie všetky procesy, kroky, obhliadky, príprava dokumentov, zmluv, dohodnutie stretnutí u notárov, určite by to nebolo v mojich sílach po časovej, ale aj právnej vedomostnej stránke možné zrealizovať. Určite by som odporúčil si nájsť realitnú kanceláriu, teda ľudí, ktorí to robia na dennej báze vzhľadom na náročnosť celého procesu a dôležitosť a význam celej situácie.